Pôvodne som vybehol na Václavky, ale zatiaľ som ešte ani jednu nenašiel. Tak si musím aspoň zahádzať. Mi tu síce zavádza, ale na to dám. Keby to bolo, keby tam nedostal aj tomahawk. Tak je to tam pekne. A že toto je les, do ktorého chodievam aj na hríby. Raz stávajú tu Václavky. Sem tam modráky, aj dubáčiky. A sú tu pekne aj v tomto starom pni sekera a nože. A toto je hora, po ktorej sa ja viem trošku potúlať. To také zarastené, ale uvidím, kde si sa ešte prejdem. A čaute. Vidíme sa pri ďalšom videjku.